Zdravím všetkých divákov, tu je znova Joe. Preskakal som ten most. A teraz sú tu nejaké čudné zvuky, takže sa chcem rovno pozrieť. Dobre. Dobre, ty si mŕtvý. Strašidelné dvere sú tu. Oh shit. Pozerajte na nich. Dobre. Aha, takže my musíme ísť takto späť. Dobre. Myslím, že tu musíme niekde bežať, ale... Čakaj, nie, som bol. Späť do domu sa nedostanem. Ale dostanem, dobre. No, možno, že musím ísť peši, samozrejme, aj to je možné. Skôr asi, že? Tu sa asi buginou nedostaneme. Alebo dostaneme? Dobrá otázka. Tak, žijeme rovno späť v bugine. No, skúsim sa to nejak vyšťverať späť. No tak toto bola tesnotka, teraz vám poviem. Tak ako to je. Dobre, pozrieme sa, že či náhodou tu nám tu niečo nezanechali. Na takýchto miestach by som si to vedel predstaviť. Samozrejme nič, možno, že som to... Dobre. A znova tunel, dobre, nahrává se. Oh je. Yeah. Holy shit. Wow. Kokos, aká hudba. Celé zle. Rýchlo doplním municiu. No poď ty, sar. Dobre. Toto bude asi najlepšia. A to je tu zamknuté, dobre. Strašidelné to tu je. Dobre. Super. Dobre. Chcem sa teda pozrieť, čo sa tu deje. Aha, dobre. Aha.
A, tu co bol jaký kebab. Kebab do ruky spravili, dobre. A. Oh, fuck. Tam choď. Jaké máš ruky špatné? Ty. Nebuď násilnícky. Zase. Akože... Dobre. A OK. Aha. Ďalší kebab. Dobre, trošku spravím poriadok. Vypať preč. Môžeme spraviť nejaké miesto. Dobre, to nám asi aj bude stačiť. Dobre, a raz pokračujeme ďalej. Super, super. Trošku toto rozhádžeme, však prečo by aj nie. Dobre, spravili sme si miesto, síce asi by som to mohol byť stadial a nezastavovať sa zbytočne. Máte pravdu, pojdem tak na to. Vlastne malo význam, nevadí. Ideme dál. Kde? Bang. Ha, zmestil sa spodkom, ty kokos. Umriem z neho, no poď. Bang. Dobre. Ešte niekto. A, tuto niekoho pochovali. Teda, ugrilovali. Dá sa povedať. Aj, zase to je tedy zavrite, zase to musím hľadať nejaké... A, spravím tu svetlo trošku. Dobre. Taká normálna večera. Dobre. Zase tu mi vyskočí nejaký šašo, ktorého sa zase zlaknem. Nie? Nie. Fuck you! Útek. Útek. No poď sem ty, poď sem. Vieš, ti poviem, že ideš preč. Dobre. Uf. To bola tesnotka. Kde som povedal? No dobre. Tak, nasadáme do tohto nášho mutanta, traktora s buginou. A pokračujeme ďalej po ceste, radšej. Jak to zvrtlo? No nie je ti to ľúto? Poď, ťažký klumet. Dobre. To bolo rýchle. Ha! Dobre.
To som trošku prehnal asi, dobre. Tohoto zábavkou, však vy nemôžete nič spraviť. No dobre, samopal. A ideme komando, máme narmy. A čo si myslíš, že nevidíš? Dobre. Som vymyslel. Na záchode nič. Žiadne tajné zásoby. Doplním si život radšej iba, OK. Á! Tu je niečo? Alebo len také nič? Sar, dobre. OK. Tu sa typujem nedá nikde vyjsť, no sem. Nuda. OK, tak späť k bugine. Myslím, že ma zastavia. Jebliny. Čo je? Čo ma non-stop zastavujete? Čo tak? Nepovedz mi, že sa to nezmestím. Fuck me. Aha, batéria, dobre. Už chápem, dobre. Je ešte niekto? Dobre, si slepý, kamoš. Dobre. Sa teda to viem ísť, ale ja tam ďalej chcem ísť autom. Dobre, takže musíme pohľadať... baterky. Presne takúto baterku musím pohľadať ešte jednu nájsť. Dobre, takže jednu máme. Dobre, a ešte jednu teda. Aha, dobre. Záchod nepoužijeme. To nepotrebujem. Ah. Díky. OK. Nech si to rozmyslia, že by ma pustili. OK, takže ak sa vám to páčilo, tak dajte like, ak sa vám to nepáčilo, dajte dislike a ďakujem vám za sledovanie tejto časti. Uvidíme sa znova na budúce, späť pri Half-Life 2, takže majte sa.